deň. Vítam vás na dnešnej hodine z cvičení z analytickej chémie. Minulú hodinu sme si opakovali názvoslovie anorganických zlúčenín, čiže prešli sme si oxidy, prešli sme si hydroxidy, bezkyslíkaté kyseliny a ich soli, kyslíkaté kyseliny a ich soli. Takže dnes ešte zopakujem základné pravidlá na vytváranie týchto zlúčenín a takisto na pomenovanie týchto zlúčenín. No a potom prejdeme na ďalšiu časť, ktorú nazveme iné zlúčeniny, prvá časť. Základné pravidlá, ktoré sa používajú v anorganickom názvosloví, sú následovné. Najskôr zapíšeme značky prvkov v správnom poradí podľa názvu. Platí, že vždy poradie značiek vo vzorci je opačné ako v názve. Ďalej zapíšeme oxidačné čísla. Na to používame prípony a potom si pamätáme oxidačné čísla týchto prvkov. Vodík, oxidačné číslo 1. Kyslík, oxidačné číslo minus 2, síra, oxidačné číslo minus 2 a halogény, čiže fluor, chlor, brom, jód, oxidačné číslo minus 1. Potom uplatníme krížové pravidlo. Po uplatnení krížového pravidla, keď prepíšeme oxidačné čísla ako indexy, skontrolujeme, či sa dajú alebo nedajú zjednodušiť. To znamená obidva vydeliť tým istým číslom. Ak sa dajú zjednodušiť, tak zjednodušíme, alebo nazývame to aj vykrátime. Tak získame výsledný vzorec. Ukážeme si to na konkrétnom príklade. Bromid hlinitý. Takže bromid znamená, že to bude soľ bez kyslíkatej kyseliny, čo vieme podľa tej koncovky id. A keďže je v názve ako prvý, po vzorci bude ako druhý. Hlinitý, zapíšeme hliník. Keďže je v názve ako druhý, vo vzorci bude prvý. Itý, prípona tretia. Oxidačné číslo bromu. Si pamätáme, že patrí medzi halogény, takže ak majú halogény fluor, chlor, brom, jód, záporné oxidačné číslo, tak vždy to záporné oxidačné číslo je minus 1. Uplatníme krížové pravidlo. Skontrolujeme, či sa indexy dajú alebo nedajú vykratiť. Ak sa nedajú, zostávajú v pôvodnom tvare. Takže vzorec bude takýto. Oxidačné čísla, ktoré si teda budeme pamätať, sú vodík, oxidačné číslo 1, kyslík, oxidačné číslo 2 a súčasne aj síra, pokiaľ je v zápornom oxidačnom čísle, tiež oxidačné číslo minus 2. Halogény, čiže fluor, chlor, brom, jód, pokiaľ sú v zápornom oxidačnom čísle, tak oxidačné číslo minus 1. Tieto pravidla, ktoré som tu ukázala, platia pre oxidy, hydroxidy, bezkyslíkaté kyseliny, soli bezkyslíkatých kyselín a ďalej pre soli kyslíkatých kyselín. Tu som použila skratku BK, čiže bezkyslíkaté kyseliny KK, kyslíkaté kyseliny. Ktoré zlúčeniny tu nemáme zapísané, sú kyslíkaté kyseliny, kde platia iné pravidlá. Pri zápise vzorca kyslíkatých kyselín zapíšeme vždy ako prvý vodík, čo platí pre akúkoľvek kyselinu, už začínam vodíkom. Ďalej zapíšeme kyselinotvorný prvok. Oxidačné číslo tohto prvku bude podľa prípony, napríklad chlorná prípona. Na bude prvá, chlorečná, čiže ečný je 5, takže bude oxidačné číslo 5 a tak ďalej. A ďalej zapíšeme kyslík s oxidačným číslom minus 2. Lebo tu máme presne tie prvky, ktorých oxidačné číslo si máme pamätať. Potom spočítame kladné oxidačné čísla a vydelíme dvojkou.
a získame počet atómov kyslíka. Ak nám vyjde desatinné číslo po spočítaní a vydelení, tak vtedy k vodíku dopisujeme dvojku. Ďalej si zopakujeme pomenovanie zlúčenín. Znova, aké pravidla platia. Takže pri pomenovaní zlúčeniny si vždy zapíšeme najskôr tie oxidačné čísla, ktoré určite poznáme. Čiže to sú tie prvky, ktoré sme tu pred chvíľou mali vypísané. Ostatné oxidačné čísla v tej molekule dopočítame na základe pravidla, ktoré platí, že keď spočítam všetky oxidačné čísla v molekule, tak súčet sa rovná 0. To znamená, že aká je hodnota kladného oxidačného čísla, taká musí byť hodnota záporného oxidačného čísla. A z toho vychádzame. Oxidačné čísla si dopočítame buď v mysli, alebo si urobíme rámček, ktorými si tú molekulu rozdelíme. Takže konkrétny príklad. Takže konkrétny príklad by sme mali OS, O4 a máme túto zlúčinu pomenovať. Takže či si všimneme, čo tam máme také charakteristické, čo sme si spomínali pre dané zlúčeniny, čiže máme tu kyslík, to znamená, že to bude oxid. Poznáme oxidačné číslo kyslíka, minus 2. Potom si tú molekulu rozdelím buď v mysli, alebo týmto rámčekom. Zistím si, aká je hodnota záporného oxidačného čísla, keďže tieto hodnoty poznám. To znamená, 4 krát mám kyslík krát minus 2, to bude minus 8. Hodnota kladného oxidačného čísla musí byť 8, keďže ten súčet sa musí rovnať 0. No a keďže tu mám len jeden prvok, takže tú osmičku iba prepíšeme. A bude to oxid osmičelý. Ešte ukážeme jeden príklad, takže napríklad Cu2S. Takže znova vychádzam z toho oxidačného čísla, ktoré poznám, a to je síra minus 2. Rozdelím si zase tým rámčekom. Hodnota záporného oxidačného čísla 1 krát minus 2. Hodnota kladného musí byť 2. Tu ale máme dva atómy, na rozdiel od toho prvého príkladu, takže musím to oxidačné číslo rozdeliť. To znamená, delím 2, deleno 2 je 1. A podľa toho dáme príponu. Čiže vidíme, že tam je síra, je to bez kyslíka tá sol, takže bude to s koncovkou id, to znamená sulfid, meď a prípona prvá, takže ni. Sulfid medný. Tieto pravidlá znova platia pre oxidy, čo sme mali tento prvý príklad, hydroxidy. Pri hydroxidoch musíme dať akurát pozor, že tam mám skupinu atomov OH a ak je táto skupina atomov viac ako jeden krát, musím to OH dať do zatvorky, lebo to beriem ako jeden celok. Ďalej platia tieto pravidlá pre bezkyslíkate kyseliny, pre soli bezkyslíkatých kyselín, ktoré sú charakteristické tým, že majú koncovku id, a ďalej pre soli kyslíkatých kyselín. Soli kyslíkatých kyselín sú charakteristické tým, že majú koncovku an, a aby sme si zjednodušili zápis týchto solí aj pomenovanie, tak sme si vytvorili takú tabuľku najbežnejších a najdôležitejších solí, ktoré keď si budete pamätať, tak vám to uľahčí aj zapísať sa aj pomenovanie. Čiže mali sme tam síran, že má tvar SO4 a oxidačné číslo minus 2, je to zvyšok kyseliny, alebo teda je to sol kyseliny sírovej. Siričitan má tvar SO3 a oxidačné číslo minus 2, je to sol kyseliny siričitej. CO3 a oxidačné číslo minus 2 je uhličitan, je to sol kyseliny uhličitej. Potom sme tam mali dusičná, sol kyseliny dusičnej je NO3 a oxidačné číslo má minus 1. Dusitan, čo je sol kyseliny dusitej, NO2 a oxidačné číslo minus 1. A manganistan, čo je sol kyseliny manganistej, je MnO4 a oxidačné číslo minus 1. Pre pomenovanie kyselín zase platia iné pravidlá. Takže to si aj ukážeme. Tá
tak, že každá kyslíka, tá kyselina je zložená z troch prvkov, a to vodík, kyselinotvorný prvok a kyslík. Oxidačné číslo kyslíka a vodíka poznáme a potrebujeme zistiť oxidačné číslo kyselinotvorného prvku, lebo podľa toho dávame príponu. Tu si rozdielime tú molekulu buď mysli alebo tým rámčekom, kde záporné oxidačné číslo má iba kyslík a vodík a kyselinotvorný prvok majú kladné oxidačné číslo. Takže keď sa dopracujem k tomu kladnému oxidačnému číslu, musím to rozdeliť pre vodík a pre kyselinotvorný prvok. No a podľa tohto oxidačného čísla potom dáme príponu. Ešte si zopakujeme tie soli kyslíka, tie kyselín, čiže jeden vzorec zapíšem, jeden pomenujem. Takže mali by sme zapísať dusičnan. Olovnatý. Takže dusičnan si pamätáme z tabuľky, že je NO3 a oxidačné číslo minus 1. Ak by sme si ho nepamätali z tabuľky, vieme si to odvodiť. Dusičnan je sol kyseliny dusičnej, takže najprv sme zapísali kyselinu dusičnú a odpísali by sme všetko okrem vodíka. Oxidačné číslo je podľa počtu otrhnutých vodíkov, čiže ak je tam jeden vodík, tak oxidačné číslo je minus 1. Olovnatý, čiže zapíšeme zase v opačnom poradí, ako je v názve, olovo dopredu. Natý je prípona druhá. Uplatníme krížové pravidlo. Skontrolujeme, či sa dajú indexy vykratiť. V tomto prípade zase sa nedajú. Takže zapíšeme PbNO3. Ale keďže sme NO3 skupinu brali ako jeden celok, musíme dať do zatvorky a dvakrát. Potom si ukážeme pomenovanie, čiže mali by sme zlúčeninu Ag2CO3. Takže CO3 vieme, že je uhličitan podľa tabulky a že má oxidačné číslo minus 2. Keď by sme potrebovali niekedy rozpočítať to oxidačné číslo na jednotlivé prvky, tak to vieme zistiť podľa toho, že kyslík má minus 2. Celá tá skupina má mať minus 2, takže 3 krát minus 2 je minus 6. A ak má celá skupina mať minus 2, tak uhlík musí mať 4. Takže takto si to viem rozpočítať. Ale pre to rýchle pomenovanie si pamätáme tú skupinu a oxidačné číslo. Zase si rozdelím tú molekulu. Tu musím brať do úvahy, že tú skupinu CO3 beriem ako celok, takže je tam iba 1 krát. Nemôžeme počítať, že 3 krát minus 2 a uhlík by nechať, ale musím zobrať do úvahy, že tá skupina je jeden celok, tak ako keď sme mali hydroxidy, to znamená, že ju mám 1 krát minus 2 je minus 2, to je hodnota záporného oxidačného čísla, hodnota kladného bude 2, mám tu zase 2 atómy, takže musím vydeliť, 2 delené 2 je 1, takže uhličitan strieborný. Posledné, čo sme si minule ešte ukazovali, boli tzv. Hydráty. Ak mám v názve slovo hydrát, znamená to voda a podľa číslovky viem určiť, koľko molekúl vody bude v tej zlúčenine viazaných. Čiže zapíšem vzorec tej zlúčeniny a krát XH2O. Čiže to X, o tom nám hovorí tá číslovka. Takže môžeme teda po tomto opakovaní poznačiť iné zlúčeniny a ukážeme si ešte ďalšie zlúčeniny, ktoré existujú, aby sme ich vedeli zapísať a pomenovať. Takže v prvom rade si ešte zopakujeme tie medzinárodné číslovky, ktoré sa používajú v názvoslovi, takže si poznačme číslovky používané v názvoslovi. Takže to bude mono, di, tri, tetra, čiže to je 1, 2, 3 a 4, penta, hexa, hepta,
Penta a hepta sa dočasno milia, ale budeme si to pamätať podľa toho P, že penta je 5, hexa 6, hepta 7, okta, nona a deka. Čiže okta zase podľa toho o 8, nona 9 a deka 10. Niektorí tie číslovky poznáte, lebo ste sa s nimi už stretli. Niektorí ich možno nepoznáte, takže na zopakovanie si ich tam znova niekde na okraj zapíšme. S tým, že tieto číslovky sa používajú nielen v názvosloví anorganických zlúčenín, ale aj v názvosloví organických zlúčenín, takže sa nám budú potom hodiť aj ďalej, keď budeme hovoriť o organickej chémii. Takže okrem toho, že existujú hydraty, ktoré som pred chvíľou spomínala, tak existujú ešte tzv. Hydrogen soli. Takže si poznačíme hydrogen soli. Ukážeme si to na príklade kyseliny 3-hydrogen fosforečnej. Takže kyselina 3-hydrogen znamená, že tam budú 3 atómy vodíka. Fosforečná, takže oxidačné číslo fosforu bude 5. Oxidačné číslo kyslíka minus 2 a vodíka 1 poznáme. Spočítame teda kladná oxidačná čísla, 3 krát 1 je 3, plus 5 je 8 a deleno 2 je 4. Máme vzorec kyseliny 3-hydrogen fosforečnej. Aké soli môže táto kyselina vytvárať? Takže prvý typ soli, ktorý sme si ukazovali aj pri tých ostatných kyselinách, sa bude volať fosforečná. A uvedieme si ako príklad sodný. To znamená, odpíšeme z kyseliny všetko okrem vodíka, čiže fosforečnán bude PO4. Oxidačné číslo podľa počtu atómov vodíka, keďže tam boli 3 atómy vodíka, sme ich otrhli, takže oxidačné číslo minus 3. Sodný, sodík, prípona prvá a krížové pravidlo. Takže vzorec potom bude Na3, PO4. Druhý typ soli, ktorý môže táto kyselina vytvárať, je, keď nenahradíme všetky 3 vodíky, ale nahradíme len 2 vodíky. To znamená, že tá soľ bude mať názov hydrogen, lebo jeden vodík tam zostane, fosforečná, a zase dáme sodný. Hydrogen, fosforečná, sodný. Takže zase ideme podľa názvu. Hydrogen znamená vodík, fosforečná, PO4. Takže v tomto prípade nahradíme iba 2 vodíky a jeden vodík nám tam zostane. Oxidačné číslo si odvodíme buď od tej kyseliny, keďže tam boli 3 vodíky, jeden zostal, takže 2 sme otrhli, takže oxidačné číslo minus 2. Alebo keď sa pozrieme, že fosforečná má oxidačné číslo minus 3, jeden vodík zaplní to jedno miesto, takže už budú voľné iba 2 tie miesta, takže minus 2. No a zase pokračujeme podľa tých istých pravidel, čiže sodný, prípona prvá, krížové pravidlo. Takže vzorec bude Na2, HPO4. Tretí typ soli, ktorý môže vytvárať táto kyselina, je dihydrogen, fosforečná. Sodný. Takže zase fosforečná by bol PO4, keď by sme nahradili všetky 3 vodíky, ale v tomto prípade tam zostanú 2 vodíky, lebo di je 2, hydrogen, hydrogenium je vodík. Takže otrhneme len jeden vodík a jeden vodík teda nahradíme sodíkom. Oxidačné číslo, zase boli tu 3 vodíky, 2 zostali, takže jeden sme otrhli, takže minus 1. Sodný, sodík, oxidačné číslo 1 a krížové pravidlo.
Takže vzorec bude NaH2PO4. Takže vidíme, že kyselina, ktorá má 3 atómy vodíka v molekule, môže vytvárať až 3 typy soli. Čiže soľ, keď nahradíme všetky 3 vodíky, keď nahradíme 2 vodíky, alebo keď nahradíme iba 1 vodík. Toto platí pre všetky kyseliny, ktoré obsahujú viac ako 1 vodík. Že môžu vytvárať takéto hydrogen soli. Čiže napríklad kyselina uhličitá, čiže 1 plus 4 je 5 a delené 2 je 2,5, vtedy dopíšeme tú dvojku, čiže 2 krát 1 je 2 plus 4 je 6 a delené 2 je 3. Keďže má 2 vodíky v molekule, takže môže vytvárať 2 typy soli. A to uhličitaný, o tých sme už hovorili. A znova môžeme ukázať na príklade sodný. Takže uhličitán bude CO3, oxidačné číslo, keďže boli v tej kyseline 2 vodíky, takže minus 2 a tie 2 vodíky nahradím sodíkom. Sodný, prípona prvá, krížové pravidlo. Skontrolujeme, či sa dajú indexy alebo nedajú vykratiť, nedajú, takže zapíšeme Na2CO3. Tu ešte hneď zopakujem aj tie hydraty. Existuje aj dekahydrát tohto uhličitanu sodného. Dekahydrát uhličitanu sodného. Alebo môže byť aj opačné poradie tých slov. Uhličitan sodný dekahydrát, čiže aj taký spôsob, aj taký sa používa. To znamená, že uhličitan sodný bude Na2CO3. A to dekahydrát znamená, deka je 10 a hydrát je voda. Čiže krát 10 H2O. Takže tým som zopakovala ešte hydraty. No a keďže v tej kyselni sú dva vodíky, tak okrem uhličitanov môže vytvárať aj hydrogen uhličitaný. Takže si môžeme zapísať hydrogen uhličitan. A dáme na porovnanie tiež sodný. To znamená, že z tej kyseliny odpíšem hydrogen je vodík, čiže H, uhličitan CO3. Oxidačné číslo celej tej skupiny bude, keďže tam boli dva vodíky a jeden nám tam zostal, minus 1. Sodný, zapíšeme sodík, prípona prvá a krížové pravidlo. Takže vzorec bude NaHCO3. Táto zlúčenina sa inak nazýva aj jedlá soda alebo soda bikarbona. A je súčasťou kypriaceho prášku do pečiva alebo sa používa aj samostatne na pečenie. Ďalej z iných zlúčenín, ktoré sa používajú v analytickej chemii, si ukážeme nasledovne. Takže zapíšeme si kyselinu chromovú. Takže keďže je to kyselina, zapíšeme vodík, oxidačné číslo 1, chrom ako kyselinotvorný prvok, OVA, oxidačné číslo 6. Keďže je to kyslíkatá kyselina, dopíšeme kyslík a oxidačné číslo minus 2. Pretože je to kyslíkatá kyselina, vieme podľa tej prípony. Lebo tam nie je prípona ovodíková, ale je tam prípona podľa oxidačného čísla kyselinotvorného prvku. Spočítame kladné oxidačné čísla, čiže 1 plus 6 je 7 a deleno 2 by nám vyšlo 3,5. Ale keďže v tej molekule nemôže byť 3,5 kyslíka, tak vtedy dopisujeme ku vodíku 2. Čiže znova to spočítame. Kladné oxidačné čísla 2 krát 1 je 2, plus 6 je 8 a deleno 2 je 4. Takže takýto vzorec má kyselina chromová. Jej soľ sa bude nazývať chromán. A uvedieme si chromán drasovný, ktorý sa tiež používa aj v analytickej chemii. Takže ak chceme zapísať chromán, tak zapíšeme z tej kyseliny CrO4, čiže všetko okrem vodíka. Oxidačné číslo celej tej skupiny bude podľa počtu vodíkov, keďže tam boli 2 a ideme ich nahradiť draslíkom, takže oxidačné číslo bude minus 2, bo sme 2 vodíky otrhli.
draselný, čiže zapíšeme draslík, prípona, trva. Čiže jedna, krížové pravidlo. Skontrolujeme, či sa dajú alebo nedajú vykratiť tie indexy, nedajú, takže zapíšeme K2, CR, O4. Tu by ešte bola otázka, že či môžem dvojku a štvorku v tejto zlúčení vykratiť, ale nemôžeme, pretože CRO4 je zvyšok tej kyseliny, ktorý je nemenný. Takže toto je výsledný vzorec K2, CRO4 ako chromandraselný. Potom okrem kyseliny chromovej ešte existuje aj kyselina dichromová. To znamená, že zase začíname kyselina vodík, oxidačné číslo 1, kyselinotvorný prvok je chrom a máme tam predponu di. Pred chvíľou sme opakovali tie číslovky, takže di znamená 2. Vždy tá číslovka býva uvedená pred tým, čoho sa to týka. Čiže di chrom znamená, že tam budú 2 atómy chromu. Ova znamená, že chrom bude mať oxidačné číslo 6 a kyslík oxidačné číslo minus 2. Čiže spočítame, 2x6 je 12, plus 1 by bolo 13 a delené 2, 6,5, takže vtedy zase sem dopíšeme dvojku. Čiže 2x1 je 2, plus 12 je 14 a delené 2 je 7. Takže toto je vzorec kyseliny dichromovej. Takže si všimnime, že vždy tá číslovka je uvedená pred tým, čoho sa to týka. Čiže ak máme napríklad kyselina dihydrogen, kremičitá, tak dihydrogen znamená, že tam budú 2 vodíky. Tu máme kyselina dichromová, to znamená, že tam budú 2 chromy. Keby sme chceli vytvoriť celý názov tej kyseliny, tak by bol kyselina dihydrogen, dichromová. Ale používa sa tento skrátený názov kyselina dichromová, ale aj ten druhý názov by bol správny. No a od tejto kyseliny soľ sa bude nazývať dichroma. A zase si uvedíme na porovnanie draselný. Takže, dichroman znamená, že odpíšeme z tej kyseliny všetko okrem vodíka, lebo vodík nahradíme draslíkom. Takže Cr2O7. Celá tá skupina bude mať oxidačné číslo zase podľa počtu vodíkov, ktoré sme odtrhli, čiže minus 2. Draselný, čiže miesto vodíka dáme draslík, prípona prvá oxidačné číslo 1, krížové pravidlo. Takže vzorec potom bude K2, Cr2O7. Niekedy sa v tých vzorcoch môže uvádzať aj už priamo počet atomov draslíka, čiže názov by potom bol dichroman, didraselný. Alebo to di môže byť v zátvorke, ako dichroman, v zátvorke didraselný. To znamená zase, tá číslovka je pred tým, čoho sa to týka, čiže pred draslíkom, to znamená, že tam sú 2 atómy draslíka. Tento dichroman draselný sa tiež používa v analytickej chemii. Ďalej si ešte ukážeme ďalšiu novú zlúčeninu, ktorú vám chcem ukázať na porovnanie s kyselinou sírovou. Takže kyselina sírová. Zase zapíšeme kyselina vodík, oxidačné číslo 1, síra podľa prípony OVA oxidačné číslo 6 a kyslík oxidačné číslo minus 2. 1 plus 6 je 7, deleno 2 by nám vyšlo 3,5, takže zase dopíšeme dvojku. 2x1 je 2, plus 6 je 8, delené 2 je 4. Táto kyselina sírová, keby sme si rozpísali všetky väzby, by vyzerala takto. Čiže H2SO4. No a potom existuje aj kyselina, ktorá sa volá tiosírová. Takže potom si zapíšeme kyselina tiosírová. To tio znamená v zlúčeninách, že tam je prítomná síra. Takže v tej kyseline sírovej jeden ten kyslík, napríklad tento, či jeden z týchto dvoch atomov kyslíka, takže ukážeme, že tento by bol nahradený sírou. Takže potom
štruktúrny vzorec tej kyseliny by bol takýto. Keďže síra a kyslík sú z jednej skupiny, čiže sme si hovorili, majú podobné oxidačné čísla, vytvárajú podobné zlúčenie, majú podobnú väzbovosť, takže ten kyslík tou sírou sa môže nahradiť. A tým pádom vzorec tej kyseliny bude H2S2, tam máme už dva atomy síry, a O3. Takže tu k tomu vzorcu sa nedopracujeme pomocou tých oxidačných čísel, ale pomocou toho, že si musíme uvedomiť, že tio je síra, takže jeden kyslík bude nahradený sírou. Takže kyselina tio sírová H2S2O3. No a od týchto kyselín potom odvodzujeme zase soli, čiže od kyseliny sírovej sírany, to sme si uvádzali, a od kyseliny tiosírovej to budú tiosírany. Takže od kyseliny sírovej, tie soli sme si povedali, že sú sírany, takže uvedieme si síran sodný. Čiže buď z tabulky si pamätáme, alebo si odvodíme z tej kyseliny, odpíšeme SO4, oxidačné číslo podľa počtu odtrhnutých vodíkov minus 2, sodný, oxidačné číslo 1, krížové pravidlo. Takže vzorec bude Na2SO4. No a teraz si zapíšeme tú kyselinu tiosírovú. Ešte by nám mohlo napadnúť, že ako to bude teraz s tými oxidačnými číslami. Čiže vlastne budeme tam mať 3 kyslíky a jednu síru z týchto dvoch. Tieto atómy budú mať oxidačné číslo minus 2, lebo jeden kyslík bol nahradený tou sírou, takže tá síra bude mať tiež oxidačné číslo minus 2. To znamená 3 krát minus 2 plus 1 síra krát minus 2, čiže to je minus 8. A jedna síra má oxidačné číslo 6, tak ako tu v tej kyseline, a 2 vodíky, čiže to je 8. No a od tejto kyseliny soľ teda bude tiosíran sodný. Takže odpíšeme S2O3, oxidačné číslo, zase podľa počtu otrhnutých vodíkov, bude minus 2, sodný, trifóna prvá a krížové pravidlo 1 a 2. Zase skontrolujeme, či sa dajú indexy vykrátiť, nedajú, takže vzorec potom bude, napíšem to sem hore, Na2S2O3. Takže tu vidíme ten rozdiel, toto je síran sodný, toto je tiosíran sodný. Tiosíran sodný takisto sa používa v analytickej chemii. Takže dnes sme si vlastne urobili také komplexné opakovanie názvoslovia anorganických zlúčenín a uviedli sme si ešte iné zlúčeniny, aké existujú. Boli to jednak hydrogen, soli, potom to bola kyselina dichromová a kyselina tiosírová a ich soli. Na budúce si ešte uvedieme ďalšie zlúčeniny, aké existujú a sme si o nich ešte nehovorili, tak to bude vlastne učivo tej nasledujúcej hodiny.